naše rodiny, komunitu, pre naše mesto a pre celú krajinu. My urobíme všetko preto, aby Bratislava bola naďalej najlepším mestom a som rád, že máme takých fantastických obyvateľov. Ďakujeme veľmi pekne Bratislavčanky a Bratislavčania. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Ja som vás trošku posúril, ale ešte stále máme trošku času. Máme ešte, dobrá tam, minútu a pol. Aký mala Bratislava rok, Matúš? Teraz si mala ťažký, ale veľmi nádherný a ja som veľmi rád, že pokračujeme v mnohých projektoch a sorry, že som vyšiel na pódiu skorej a teraz máme čas. Nie, prišiel si práve, že veľmi včas. Ja tu ešte riešim také malé organizačné pokyny, ktoré som dostal. Takže, máte, Matúš, to je nealko, neboj. A ešte sem. Dobre, my máme, priateľ, už je to iba minúta. Budeme odrátavať, ale v každom prípade ja sa pripojím k tomuto istému. Prosím vás, buďte zdraví. Nenechajte sa zdeptať, my to vydržíme. A my nakoniec, tak ako sa hovorí, že pravda a láska zvíťazí, v tomto úžasnom meste ďakujeme všetkým, jednak Bratislavčanom a návštevníkom, čo ste sem prišli, ale aj turistom. So big thank to all tourists who came to Bratislava to celebrate the New Year's Eve. You're fantastic tonight. We love you, we love that you love Bratislava, the best city on Danube. A máme už iba 27. Počkaj, ja by som to tak dal, dobre, počkaj. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ak ste tu s niekým, objímte sa s ním!